Na trh postupne prichádzajú nové tenké notebooky, zvané aj ultrabooky, s novou generáciou procesorov, či už Qualcomm Snapdragon X Elite alebo Intel Core Ultra Series 2. Tieto mobilné procesory majú integrovanú NPU s výkonom nad 40 TOPS, takže splňajú požiadavky pre špecifikáciu Copilot plus PC. Porovnáme tieto dva procesory v rôznych benchmarkoch, či už čo sa týka výkonu procesora, grafiky alebo NPU. Tu vidíte porovnanie technických parametrov. Zdôrazňujem, že sa jedná o porovnanie chipsetov, nie notebookov. Notebook v tomto prípade by som mohol považovať v podstate za podporné zariadenie pre procesor, teda z pohľadu tohoto testu, takže budeme hodnotiť výkon CPU, GPU a NPU, čiže teraz som zobrazil špecifikácie od výrobcov chipsetov. Tu vidíte typové označenia použitých procesorov Snapdragon. Budem testovať v notebooku Dell v 13-palcovom a Intel v 14-palcovom Asus ZenBook. V obidvoch notebookoch bol aktualizovaný operačný systém Windows. Tu vidíte parametre, čo sa týka procesoru, rámky a podobne. Pre výkonové testy procesoru nie je potrebné riešiť rozlíšenie, pretože rozlíšenie displejov majú tieto dva notebooky rôzne, takže použil som len také benchmarkové testy, ktoré podporujú Snapdragon, takže v prvom teste testujem CPU, tu vždycky vidíte typ testu a porovnanie v tomto teste si lepšie vedie Snapdragon. V druhom teste, kde je to nastavené na OpenCL, tak tu nás si lepšie vedie Intel. Každý benchmarkový test má viac možností nastavenia, takže aj v tomto Geekbench 6 si môžem zvoliť API, napríklad Vulkan, takže môžem porovnať aj v tomto teste takmer o 50% je lepší procesor Intel Core Ultra. Najviac ma zaujíma NPU, čiže hardwareová akcelerácia výpočtov pre strojové učenie. U väčšiny aplikácií graf NPU je na nule, čiže vyzerá to ako EKG na patológii, takže budem sa snažiť nejakým spôsobom NPU využiť. Na to použijem tento benchmarkový test. Tu vidíte zoznam podporovaných frameworkov pre AI, ktoré podporuje Intel, tie isté podporuje väčšinou aj Snapdragon. Tento benchmark využíva frameworky ONNX a OpenVINO. ONNX je Open Neural Network Exchange, takže prepnem si tento framework pre testovanie v aplikácii. V teste si môžem prepínať aj zariadenie, čiže najskôr urobím test pre samotné CPU. Tu vidíte, že si lepšie vo všetkých kritériách vedie Snapdragon. No a následne to prepnem na druhú možnosť. V prípade Snapdragonu je to ONN, čiže zrejme NPU a v prípade Intelu je to DirectML. Tu vidíte, že naozaj ukazovateľ záťaže NPU sa konečne odlepil od nuly, takže na toto sa využíva tento akcelerátor. No a tu vidíte výsledky. Sú tu 3 rôzne kritéria, môžete si to zastaviť a pozrieť si, takže v 2 kritériách vedie Snapdragon, v 3. Intel. Teraz použijem knižnicu OpenVINO. Tu vidíte skrátku, čo to znamená. Túto knižnicu som už použil pri testovaní Intel Core Ultra. Bohužiaľ túto knižnicu Snapdragon momentálne nepodporuje, alebo teda benchmark pre Snapdragon nepodporuje, takže budem to testovať len na procesore Intel Core Ultra Series 2 a vyskúšam všetky 3 možnosti na porovnanie CPU, ten istý benchmark na GPU, vždy sledujem ukazovatele, pri GPU si prepnem ukazovateľ na compute, no a tretia voľba, ktorá ma najviac zaujíma, je NPU, takže po prepnutí na NPU
budem sledovať ukazovateľ, no a vidíte, že naozaj to využíva NPU. Samozrejme porovnám si výsledky, čiže tu najprv vidím výsledky pre tento benchmark pre NPU, no a na porovnanie CPU si to prepnem GPU a NPU, asi najnázornejšie to bude na jednej obrazovke, pod sebou si to môžete zastaviť a porovnať skóre pre single precision, polovičnú precision a kvantizované skóre. Samozrejme zaujímal ma aj výkon integrovanej grafiky. Pre ultrabooky bude integrovaná grafika často jedinou voľbou. Tu je troška drobný problém v tom, že rozlíšenie displeja je rôzne, ale toto dobrým benchmarkovým testom nevadí, ale pre istotu som aj tak opakoval všetky benchmarky v rovnakom rozlíšení a potom v natívnom rozlíšení displeja výsledky sa nelíšili, takže prvý benchmark taký starší na grafiku, tu vidíte porovnanie výsledkov v natívnom rozlíšení, no a v porovnaní výsledkov v rovnakom rozlíšení, čiže v takom, ako má menší displej. No a tu je o 10% výkonnejšia grafika integrovaná v procesore Intel. Ďalšie testy budem robiť v tomto programe 3D Mark, samozrejme len tie, ktoré sú podporované pre Snapdragon, pretože niektoré testy sú napríklad zamerané na GPU Nvidia, čiže tie nepôjdu a nepôjdu ani niektoré testy, ktoré ešte v aktuálnej verzii neboli aktualizované. Takže začínam týmto programom. Snímam to kamerou, nepoužil som OBS Studio, aby vlastne grafika plný výkon mohla vlastne nasadiť pre tento benchmark. Tu si to môžete pozrieť, samozrejme pripomínam, že som to snímal bezzrkadlovkou v rozlíšení 4K, ale 30 fps, čiže v rámci tejto intencie môžete posúdiť plynulosť na jednotlivých displejoch. Keď si to zobrazíte na 4K monitore, tak uvidíte detaily, čiže som to takto zosynchronizoval, aby to bolo približne rovnaké, pretože tie procesory sú rôzne rýchle aj SSD, čiže tie testy nebežali takto synchrónne. No a tu vidíte, že v tomto teste o 50% približne je lepšia integrovaná grafika v procesore Intel. Vychádza to rovnako aj pri rovnakom rozlíšení, aj pri natívnom rozlíšení. Ďalší test je 3D Mark Solar Bay. Tam si môžete prípadne v 3D Marku pozrieť, čo jednotlivé benchmarky vlastne testujú a na čo sú zamerané. To by presiahlo rozsah tohto videa. Zase si môžete takto na zázname kamerou pozrieť plynulosť zobrazovania. Pripomínam, že kamera bola nastavená na 4K a 30 fps. No a tu je zase o 44% pri natívnom rozlíšení výkonnejšia grafika Intelu pri rovnakom rozlíšení o 40%. To je vlastne len viac menej štatistická chyba, čiže naozaj tieto benchmarky berú do úvahy rozlíšenie a produkujú rovnaké výsledky. Ďalší benchmark, ktorý je dostupný pre obidva procesory, čiže v podstate pre ten Intel sú dostupné všetky benchmarky, okrem tých, ktoré sú zamerané na Nvidiu. Pre Qualcomm je tých testov troška menej, takže v podstate som vyskúšal všetky testy, ktoré boli podporované pre Qualcomm. Tu je rozdiel výkonu v prospech Intelu 11,2% a zase to aj porovnám, testoval som aj v natívnom, aj v rovnakom rozlíšení. No a tie výsledky sa prakticky nelíšia. Zatiaľ čo u procesorovej časti chipsetu bol na tom vo väčšine testov lepšie Snapdragon, tak čo sa týka grafiky, tu sa zdá, zatiaľ to vychádza tak, že lepšia je integrovaná grafika na procesore Intel Core Ultra série 2. Uvidíme, ako to bude v ďalšom teste Night Raid. Zase si môžete porovnať plynulosť zobrazovania v intencii toho, ako sú tie displeje zosnímané
pri 30 fps. Nechcel som na to použiť OBS Studio, pretože to by si zobralo určitú časť kapacity. Tu je to o 30%, je na tom Intel lepšie. Takmer zhodné výsledky sú aj pri rovnakom rozlíšení, keď som nastavil pre každý z benchmarkov. No a ešte je tu test pre CPU profil, čiže zrejme nejaké počítanie grafických obrazcov pomocou procesora. Tu si môžete pozrieť porovnanie pre maximum jadier, no a tu si to zastavte, tu som percentá nepočítal, pretože tu sú výsledky pre plný počet jadier pre 16, 8, 4, 2 a 1 jadro. Takže ak to zosumarizujem, tak v tomto teste som sa snažil byť čo najobjektívnejší v rámci možností. A problémom bolo to, že v podstate aké notebooky s akými procesormi som mal k dispozícii. V podstate tam by sa k tomuto chipsetu Qualcomm by sa asi lepšie hodil Intel Core Ultra 5. No a taktiež troška mohlo hrať rolu aj to, že jeden notebook bol menší 13-palcovým displejom a druhý notebook bolo so 14-palcovým displejom, čiže tam bolo viac miesta pre implementáciu chladenia a odvodu tepla.